Prešli 2 týždne a my sme tu opäť s našim podcastom Odkrývanie, ktorý pripravuje denník SME s dokumentačným strediskom holokaustu. Odhaľujeme v ňom temné aj biele miesta našej minulosti cez konkrétne ľudské osudy. Moje meno je Soňa Ďarfašová a dnes budeme hovoriť s historikom Michalom Švarcom z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Ten ako prvý zrekonštruoval zabudnutý príbeh autora jednej z najväčších nacistických propagandistických reportáží, najväčších lží a hoaxov. Písal sa 7. november 1942 a v novinách Gardista, Slovák, Slovenská politika aj v nemeckom Grenzblatte vyšla zhodne rovnaká reportáž. Hovorila o živote Židov na východe. No a farbisto opisovala, ako sa žije ľuďom deportovaným zo Slovenska v novom svete. Život Židov na východe v úvodzovkách opisuje priam idylicky, dokladá ich citátmi oslovených osôb o tom, že sa nikdy nemali tak dobre ako teraz, zdôrazňujúc humánne zaobchádzanie nemeckého personálu s deportovanými. Dikcia je vyslovene bezcitná. Tá správa sa nedá nazvať nejak ináč, len ako vrcholom cynizmu. V reportáži, o ktorej je reč, sa hovorí aj o vykladaných kúpeľniach, obrovských spálniach či rúžoch a púdroch z Paríža, ktoré majú Židia vo svojom novom domove. Iba to ľutujú, že tam nie sú ešte všetci, písal ich autor. Bol to novinár Fritz Fiala, ktorý pôsobil v Bratislave. Fiala nebol obyčajným novinárom. Fiala pracoval pre rôzne nacistické tajné služby, tak s veľkou pravdepodobnosťou potom padol na neho tip, aby bol vyslaný ako novinár, ktorý mal dementovať tie množiace sa správy o fyzickom vyvražďovaní Židov na území okupovaného Polska tým, že uverejní úplne opačnú reportáž s tým, že bude opisovať, ako si v úvodzovkách dobre nažívajú Židia vo svojich nových domovoch. Bolo to už v čase, keď Slovensko vyviezlo vyše 57 tisíc svojich obyvateľov a mnohí z nich skončili v plynových komorách. Na to, ako bude vyzerať reportáž z východu, kam týchto ľudí vyviezli, dohliadali priamo najvyšší predstavitelia Tretej ríše. Po napísaní vlastne toho konceptu tých reportáží ich zaslal potom prostredníctvom Vysliceného Eichmannovi a údajne samotný text mal čítať aj Heinrich Himmler, čo bol šéf SS. No a na základe vlastne tých jeho pripomienok potom tá reportáž mohla výjsť. Falošná reportáž o tom, ako to vyzerá na východe, kam boli Židia deportovaní, si už žila vlastným životom a pre nacistov zohrala dôležitú úlohu aj neskôr. Eichmannovi stále ešte ďalšie 2 roky slúžila na to, aby mohol vlastne odmietať žiadosti o sprístupnenie koncentračných táborov, napríklad zo strany Červeného kríža. Kto bol teda Fritz Fiala, ktorý stal za touto propagandistickou reportážou a jedným z najväčších nacistických hoaxov? Akú úlohu pri nej vlastne zohral a akú úlohu zohral ako nacistický agent? Prečo mu nakoniec pred spravodlivým trestom zachránila po vojne kožu komunistická štátna bezpečnosť? A ako je možné, že dožil svoj život ako ctihodný občan? O tom všetkom budeme hovoriť už v nasledujúcich minútach. Pán Švarc, vypíšete vo svojej štúdii, že hoci teda meno Fritza Fialu sa vyskytuje vo všetkých takých známejších a významnejších prácach o holokauste, tak nikdy práve tá jeho osobnosť nebola podrobená historickému výskumu. Dokonca ešte aj v encyklopédii holokaustu nie je heslo s jeho menom. Čím si to vysvetľujete? Vysvetľujem si to hlavne tým, že veľká časť prameňov do roku 1989 ležala za železnou oponou, takže badatelia nemali možnosť siahnuť po týchto prameňoch v českých alebo slovenských archívoch. Bral sa to vlastne ako holý fakt, jednoducho sa tá jeho osoba skratkou nejak obchádzalo, on sa uvádzalo, že teda bol šéfredaktorom nemecky píšuceho denníka Grenzblatt, ktorý vychádzal v Bratislave a že v roku 1942 navštívil táborový komplex Auschwitz-Birkenau a na základe tejto návštevy potom vydal reportážnu sériu pod názvom U Židov na východe, ktorá je absolútne skresľujúca, tendenčná a svojou povahou cynická. Fiala je teda autorom najväčšej propagandistickej nacistickej reportáže, ale poďme si ten jeho príbeh zrekonštruovať od začiatku.
On sa narodil v marci 1906 vo Viedni. Jeho rodina mala česko-nemecké korene, z tej otcovej strany české, z maminej strany nemecké. Čo vieme o jeho živote v tej Viedni? Veľa toho nevieme, pretože v tom svojom životopise je skúpy, dosť skúpy na tieto údaje. Uvádzal jedine to, že jeho otec sa považoval za Čecha a po rozpade Rakúsko-Uhorska mal opustiť Viedeň a mal sa ponúknuť do služieb nového československého štátu. To znamená, že vlastne ako hlava rodiny odišiel, opustil rodinu a akým spôsobom potom prežívala neúplná rodina v dosť chaotických pomeroch Rakúskej republiky po skončení Prvej svetovej vojny. Absolútne nevieme, pretože Fiala síce uvádza nejaké údaje, ale tie sú jednak sú veľmi fragmentárne a nedá sa im veriť, pretože Fiala ako osoba, ktorá sa neskôr pohybovala v prostredí spravodajských služieb, pôsobí na mňa dosť nedôveryhodne. Každopádne dnes vieme povedať, že on študoval a aj doštudoval medicínu, ale venoval sa nakoniec niečomu úplne inému a to bola žurnalistika. Tak núka sa taká otázka, že vieme povedať, prečo to bolo tak, prečo skončil pri novinárčine? No s tým štúdiom medicíny sa to potom ukázalo neskôr, keď som narazil na tie výsluchové protokoly zo Spolkovej republiky. Tak sa ukazuje, že si to s veľkou pravdepodobnosťou Fiala vymyslel. Samozrejme, chcelo by to ešte overiť v archíve Viedenskej univerzity, či naozaj bol imatrikulovaný a či naozaj sa stal medikom. Skôr si myslím, že nie, že si to jednoducho vymyslel, aby nejakým spôsobom zaujal československé vyšetrovacie orgány. Neviem si to vysvetliť, ale je to dosť nepravdepodobné. Takisto aj, čo ešte uvádzal, že bol u strýka známeho českého sochára Albina Poláška v Spojených štátoch a že tam začal písať nejaké prvé novinárske články, tak tiež to považujem, že to si jednoducho vymyslel. Že sa to absolútne nezakladá na pravde a skôr je oveľa prozaickejšie to, že začal pôsobiť ako novinár. Ťažko povedať, že aké mal vzdelanie, čo teda absolvoval. Možno ale s určitosťou povedať, že začiatkom 30. rokov začínal ako korešpondent v Karlových Varoch, kde získal miesto v renomovanom liberálnom denníku Prager Tagblatt. Čo je tiež trošku v rozpore s pred jeho predošlou socializáciou v štruktúrach mládežníckej organizácie rakúskych sociálnych demokratov. No ale možno, že práve tento prechod k liberálnemu, relatívne liberálnemu denníku podhaluje vlastne jednu z tých hlavných črt Fialovho charakteru a to je bezbrehý oportunizmus. Kedy sa on potom dostáva do Bratislavy? K tomu dochádza až v júli 1939. Samozrejme medzi tým v roku 1935 po veľkolepom víťazstve Henlánovej strany v československých parlamentných voľbách vstupuje do tohto politického subjektu, lebo vetrí možnosť svojho kariérneho vzrastu, samozrejme spojeného aj so zlepšením svojej sociálnej a finančnej situácie. Pôsobil potom v novinách, ktoré boli blízke v Henlánovej strane, no a od jesene 1938 potom pôsobil v denníku Die Zeit, čo bola predtým bol oficiálny tlačový orgán Henleinovej strany a skôr sa stal oficiálnym orgánom NSDAP v rížskej župe Sudety. No a do Bratislavy sa dostal potom niekedy na jar 1939 po nejakých bližšie nešpecifikovaných rozporoch v Liberci. No a od 1. júla 1939 potom nastúpil na post šéf-redaktora denníka Grenzbotte, ktorý predtým viedol Ferdinand Meissner, Hohen Meiss, ktorý emigroval do Londýna, pretože patril k odporcom nacionálnych socialistov a jednoducho sa priečilo jeho svedomiu, aby vlastne zostalo takýto. Bola to taká celku veľká aféra, ten Meissnerov odchod do Londýna v júli 1939, všelijaké konšpirácie a dnešným moderným slovom hoaxi sa objavili v súvislosti s týmto jeho útekom. Čiže Fiala nahradil pôvodne v periodiku šéf-redaktora, ktorý bol presvedčený odporca nacizmu. Tak to sa potom určite dosť výrazne prejavilo. Fiala takto vlastne mohol nastúpiť na tento post a pod jeho vedením sa začal denník Grenzbotte profilovať vyslovene ako hlasná truba nacistickej ideológie na Slovensku. Thank you.
sa to možno prejavovalo? Viem, že z to rokom 39 a slovenským štátom prichádzali protižidovské perzekúcie. Ako o tých protižidovských perzekúciách písal Grenzbote, v ktorých pôsobil Fritz Fiel? Časopis Grenzbote vtedy, keď ho Fiala prevzal v júli 1939, mal za sebou 67-ročnú existenciu. On sa profiloval ten denník predtým ako tak skôr takého konzervatívnejšieho razenia. Je však nejaký ultrakonzervatívny. Na jeseň 1938 denník kúpil aj s pomerne vysokými dlhmi nacistický miestodržiteľ vo Viedni Seyss Inquart a 51% akcií daroval vtedajšej Deutsche Partei, čo bola jediná povolená organizácia slovenských Nemcov. No a samozrejme, že pod vplyvom týchto vlastníckých zmien samozrejme začal denník prechádzať na pozície nacionálneho socializmu. Tým bola spojená vlastne štvavá protičeská a neskôr antisemitická kampaň. No a za Fialovo vedenia sa začal denník potom profilovať vyslovene antisemitsky a bol teda tribúnou takého útočného antisemitizmu na Slovensku. Popri novinách neskôr denníku Gardista. Vieme, aký mal Fritz Fiala napríklad postoj k deportáciám, ktoré sa rozbehli zo slovenského štátu. Ako o nich hovoril, ak sa nemýlim, vy vo svojej štúdii spomínate, že on dokonca, keď deportácie boli zastavené, tak volal potom, aby boli otransportovaní židovskí korupčníci. Tak o tom teda píše. Fialové články, hlavne úvodníky, mali veľmi ostrý antisemický hrot. V roku 1941, keď bol prijaný tzv. Židovský kódex, tak samozrejme vítal toto opatrenie ako zavedenie prísnych norimberských zákonov slovenskej politickej praxi. Samozrejme, keď začali deportácie, tento krok slovenskej vlády uvítal, ale na druhej strane hneď si bral na mušku predstaviteľov cirkvi, hlavne evangelickej, za hromadné krstenie Židov. No a v čase, keď vrcholili deportácie v lete 1942, samozrejme podporoval myšlienku úplného vysídlenia židovského obyvateľstva z územia Slovenska, navrhoval rôzne radikálne opatrenia ako zavedenie tzv. Židovského katastra, kde mali byť uvedené všetky osoby, ktoré spadali pod pojem Žid podľa židovského kódexu, kde mali byť uvedené všetky osobné údaje s tým, kde boli zamestnaní, ako mali dĺžku pracovného povolenia a samozrejme s tým, že by sa malo v slovenskom hospodárstve minimalizovať zamestnávanie Židov. No a samozrejme tiež v auguste 1942 naliehal na to, aby tzv. Židovskí korupčníci, nešpecifikoval o koho malo ísť, boli okamžite zaradení do transportov smerom do okupovaného Poľska. Deportácie vyvolali určite aj tieň podozrenia. Prečo sa on rozhodol ísť robiť reportáž z oblasti, kam boli deportovaní títo židovskí obyvatelia Slovenska? Čo ho k tomu viedlo? Aké mal motivácie? Treba ešte uviesť jednu podstatnú vec, že Fiala nebol obyčajným novinárom. Fiala pracoval pre rôzne nacistické tajné služby. Evidentne mal rôzne poverenia, napríklad v súvislosti s Ferdinandom Ďurčanským na jar a v lete 1940. Jeho články boli namierené vyslovene proti tomuto ambicioznému ľudáckému politikovi, ktorý bol ministrom zahraničných vecí a vnútra. A pravdepodobne mal od Sicherheitsdienstu, čo bola spravodajská služba SS, poverenie diskreditovať Ďurčanského nielen svojimi novinovými článkami, ale aj zasielaním rôznych správ. Ďalej podľa všetkého mal dočinenia aj s vojenskou špionážou Abwehr a takisto mal nejaké spravodajské napojenie aj na kanceláriu organizačného vedúceho NSDAP. Čiže motivácia robiť tú reportáž bolo poverenie od nacistov a mala byť v ich prospech, ak to teda zjednodušíme. Keďže z tohto hľadiska bol považovaný Fiala za spoľahlivého a oddaného nacionálneho socialistu, tak s veľkou pravdepodobnosťou potom padol na neho tip, aby bol vyslaný ako novinár, ktorý mal dementovať tie množiace sa správy o fyzickom vyvražďovaní Židov na území okupovaného Poľska tým, že uverejní úplne opačnú reportáž s tým, že bude opisovať, ako si v úvodzovkách dobre nažívajú Židia vo svojich nových domovoch. Na
na čo vlastne potrebovali nacisti tú propagandistickú reportáž? To súvislo aj s tým, že práve že s týmito prvými informáciami o tom, čo sa deje s deportovanými, samozrejme v vedúcich kruhoch ľudáckého režimu sa vynárali otázky, čo sa naozaj deje s tými ľuďmi, či tie informácie, ktoré presakujú alebo prichádzajú na Slovensko, sa naozaj zakladajú na pravde. A slovenská strana prišla s tým, že žiadala o vyslanie nejakej viacčlennej komisie, ktorá by mala možnosť navštíviť tie miesta, kam boli slovenskí Židia deportovaní. Samozrejme, že Eichmann, ktorý mal na starosti tú výkonnú stránku tzv. Konečného riešenia, tak samozrejme o tejto záležitosti nechcel počuť, ale nakoniec po nejakých interných konzultáciách pristúpil na to, že tie miesta môže navštíviť nejaký novinár mimo územia Nemecka, pretože keby to bol nejaký rížsko-nemecký novinár, tak by tomu asi sotva mohol niekto uveriť. No a voľba padla na Fialu. Nejakým spôsobom sa to potom sprostredkovalo cez Vysliceného, čo bol poradca slovenskej vlády pre úvodzovka židovskú otázku. Takto sa vlastne zorganizovala tá príprava. Fiala skutočne aj do tých oblastí, kde boli deportovaní židovskí obyvateľia, vycestoval, alebo to bolo všetko len na oko? A čo o tej jeho ceste vieme? Čo tam vlastne videl? Tá cesta sa mala uskutočniť niekedy v lete 1942. Podľa svedectiev aj Vysliceného, aj samotného Fialu sa uskutočnila počas vrcholiaceho leta, čiže to znamená, že to mal byť asi tak prelom júla, augusta. No a podľa ich dvoch svedectiev po vojne išli zo Žiliny z Katovice do Horného Sliezska. Mal vidieť Fiala geto v Sosnovci a odtiaľ sa mal potom presunúť do táborového komplexu Auschwitz-Birkenau, kde ho potom sprevádzal po tábore vtedajší veliteľ Höss. Podľa všetkého samozrejme, že to bol starostlivo pripravený scenár, takže nevidel nič, čo by vlastne súviselo s masovým vyvražďovaním ľudí v tomto táborovom komplexe, ale samozrejme tieto oba svedectva, či už Vysliceného alebo Fialu, majú viacero trhli na nezrovnalosti, no a jediný oficiálny dokument, ktorý v tejto ceste existuje, to je telegram bratislavského nemeckého vyslanectva na ministerstvo zahraničných vecí v Berlíne, je z 1. septembra a hovorí vtedy ešte len o udelení súhlasu pre Fialu a v dokumente sa nehovorí o komplexe Auschwitz-Birkenau, ale o Lublinskom dištrikte. Čiže podľa všetkého sa tá návšteva uskutočnila niekedy asi po 12. septembri, keď prišiel súhlas z Berlína. Takisto, ktoré miesta videl Fiala, je tiež otázne, pretože v tom telegrame sa hovorí o tom Lublinskom dištrikte, aj keď sa prikláňam k tomu, že Fiala teda bol v Hornom Sliezsku, pretože v Lublinskom dištrikte akurát v septembri 1942 vrcholilo masové vyvražďovanie, takže nepredpokladám, že by Eichmann tam púšťal osoby, ktoré vlastne tam nemali čo hľadať. Zaujímavé je, že tú Fialovú reportáž si mohli pred uverejnením prečítať a dokonca ešte korigovať viacerí vysokí nacistickí pohlavári, medzi nimi aj architekt európskeho holokaustu Adolf Eichmann. Reportáž vznikla, Fiala spravil ešte nejaké fotografie, no a po napísaní vlastne toho konceptu tých reportáží ich zaslal potom prostredníctvom Vysliceného Eichmannovi a údajne samotný text mal čítať aj Heinrich Himmler, čo bol šéf SS. No a na základe vlastne tých jeho pripomienok potom tá reportáž mohla vyjsť v denníku Grenzbote, bola to trojdielná reportáž a vyšla v novembri 1942, a to presne 7., 8. a 10. novembra. No a v skrátenej podobe potom tú reportáž prevzal Slovák gardista, slovenská politika a takisto aj viaceré zahraničné periodika, ktoré boli samozrejme pod kontrolou nacistov v okupovanej Európe. Takže vlastne slovenskí čitatelia aj mnohí iní si mohli prečítať tú jeho propagandistickú reportáž o tom, ako to vyzerá na východe, o čom tam on píše alebo ako opisuje tie podmienky. No, tá správa sa nedá nazvať nejak ináč, len ako vrcholom cynizmu a klamstva. Dikcia všetkých troch článkov je vyslovene bezcitná, zavádzajúca, pričom text je plný tradičných antisemitských stereotypov a predsudkov. V celej reportáži dominuje výsmešný tón, pohrdanie židmi ako takými, ich deklasovanie na úroveň akýchsi práce a výkonu neschopných podľudí. A popri tom samozrejme Fiala nezabúda vyzdvihovať nacistický vklad do úvodzovkách riešenia židovskej otázky,
zdôrazňujúc humánne zaobchádzanie nemeckého personálu s deportovanými. Život Židov na východe v úvodzovkách opisuje priam idylicky, dokladá ich citátmi oslovených osôb o tom, že sa nikdy nemali tak dobre ako teraz. Vrcholom cynizmu sú pasáže o vlastných duchovných, samospráve, vlastných obchodoch, primeraných potravinových prídeloch, dostatku oblečenia, bežných hygienických štandardov a uspokojovej úrovni poskytovanej zdravotnej starostlivosti. Išlo o neuveriteľné klamstvo, ktoré po rozšírení správ o fyzickej likvidácii Židov zasievalo čoraz viac podozrenia. Ste spomínali, že ten článok mal priložené aj fotografie. Aké to boli fotografie, ako vznikli? Predpokladám, že to bolo zo strany táborového personálu všetko starostlivo pripravené do najmenších detailov podľa toho, čo tvrdil vyslicený, že boli v nejakom potom ešte vedľajšom tábore, kde navštívili práčovňu, tam boli práve ženy zo Slovenska, kde mal možnosť sa s nimi Fiala zhovárať. Tam spravil tiež niekoľko fotografií a potom navštívil stolárskú dielňu, kde tiež mal možnosť hovoriť s mužmi zo Slovenska. Samozrejme, to všetko bolo starostlivo zrežírované, takže aj sám Fiala to potom skonštatoval, že to na ňo pôsobilo ako Potemkinove dediny. Samozrejme, už to tvrdil v roku 1947, keď sa snažil samozrejme svoju vinu nejakým spôsobom relativizovať, rozriediť a zachrániť si svoj vlastný krk. Mala tá reportáž ohlas? Ťažko povedať, aký bol ohlas a dosah tejto reportáže. Môžem sa domnievať, že skôr ľudia asi tomu, čo si prečítali, tomu neverili, ako uverili, pretože keď si to človek naozaj po tých rokoch prečíta, aj v kontexte tej doby, sa to zdalo byť neuveriteľné. Keď samozrejme mnohí ľudia videli počas priebehu deportácií, čo sa vlastne s ich susedmi, spolupčanmi deje, tak si mohli domyslieť, že asi aký koniec ich čaká. Dá sa možno povedať, že tá reportáž ale predsa len nejakým spôsobom v očiach verejnosti legitimizovala tie deportácie alebo nejaký súhlas? Ťažko povedať, lebo neexistujú žiadne nejaké dokumenty, ktoré by nejakým spôsobom analyzovali hlas verejnej mienky na túto reportáž. Aj asi samotní zadávateľia neboli veľmi spokojní s tým, aký mala vlastne ten efekt pre nich, pretože tie informácie, ktoré boli, tak táto reportáž určite nedokázala eliminovať. Ale na druhej strane Eichmannovi stále ešte ďalšie 2 roky slúžila na to, aby mohol vlastne odmietať žiadosti o sprístupnenie koncentračných táborov, napríklad zo strany Červeného kríža. Sa vrátime k tomu príbehu Fritza Fialu. On sa potom dostáva do Istanbulu. Je to za odmenu za tú reportáž, alebo tam má nejaké spravodajské úlohy? Spomínali ste aj tu jeho spravodajskú činnosť pre nacistov. S veľkou pravdepodobnosťou teda možno hodnotiť ako odmenu za tú reportáž. Fiala sa od 1. januára 1943 stal šéfom pobočky tlačovej kancelárie alebo tlačovej agentúry Ríšskeho ministerstva zahraničných vecí Transcontinent Press v Istanbule. Istanbul, teda Turecko, bolo neutrálne počas vojny a stala sa vlastne akýsi skrytým frontom boja spravodajských služieb mocnosti OSI a spojencov. Podľa všetkého Fiala mal aj spravodajské poverenie, aby sa aj infiltroval do sieti rôznych zahraničných spravodajských služieb. Votrel sa aj tiež do priazne ľudí, ktorí mali napojenie na československý exílový odboj v Londýne. No a tiež mal určite sledovať aj aktivity členov slovenskej dovoznej spoločnosti Dovus, ktorá mala svoje aktivity aj v Istanbule. Príkladom toho je vlastne aj ten jeho článok, ktorý uverejnil na jeseň 1943 práve o ľuďoch z tejto firmy Dovus, ktorá nepríjemným spôsobom stávala do nepríjemnej spôsoby vtedajšiu slovenskú vládu, pretože ich akosi aj demaskovala v očiach Nemcov tým, že niektoré prorežimové organizácie alebo teda štátom kontrolované a riadené organizácie udržiavajú kontakty práve s nepriateľom. On sa infiltroval dokonca aj k spojencom.
No a dokázal sa otrieť ešte aj do priazne spolupracovníka americkej tajnej služby až natoľko, že začal ako dvojitý agent pracovať aj pre Američanov pod krycím menom Dália, však jeho správy boli neadresné, nemali tú substanciu, ktorú by mali mať, neni tú esenciu. A jednoducho Američania na to prišli na jar 1944, že majú dočinenia s dvojitým agentom. No a samozrejme ešte ďalej činnosť v prospech nacistických spravodajských služieb hovorí aj to, že Fiala sa často stýkal s príslušníkmi, hlavne z Sicherheitsdienstu na tureckej pôde. No a tá situácia sa potom zmenila po otvorení druhého frontu západnými spojencami v júni 1944 vo Francúzsku a to Fialu sa už nutilo rozmýšľať, ako si zabezpečí zadné vrátka. Potom ponúkol svoje služby spojencom vlastne, ale ako to našlo odozvu? Áno, keď Turecko začiatkom augusta 1944 prerušilo diplomatické styky s nacistickým Nemeckom, tak Fiala sa rozhodol, že prebehne na druhú stranu. To vlastne tiež svedčí o tom jeho oportunizme. No a napriek tomu, že ho zadržala turecká polícia, chcela ho vyhostiť, tak Fiala ponúkol potom svoje služby americkým a britským spravodajským službám. No, samozrejme, Američania ani Briti mu veľmi nedôverovali a po pár výsluchoch si dokázali o ňom spraviť obraz, o koho ide. A napriek tomu, že on rád zdôrazňoval po vojne, hlavne pred československými vyšetrovateľmi, že ako sa on ponúkol západným spojencom a akými cennými informáciami ich zásoboval, tak opak bol pravdou. No a taký príklad tej jeho domýšľavosť, že klamstvo bolo vlastne jeho pracovnou metodou, bola skutočnosť, ktorú uviedol potom v jednom z protokolov pre štátnu bezpečnosť niekedy v 50. rokoch, že ho mal osobne vyznamenať Churchill niekedy na jeseň 1944 v egyptskej Alexandrii, čo je totálny nezmysel a totálny výmysel. Že to vlastne len svedčí o tom, aký mal Fiala charakter. Spojenci ho potom vydali do Československa, ale mňa zaujalo, že on sa dostal na súd, ale nie v pozícii obžalovaného, najskôr ale v pozícii svedka pri procese s Antonom Vašekom, šéfom 14. oddelenia zodpovedného za deportáciu 14. oddelenia ministerstva vnútra. Tak aké boli osudy vlastne Fritza Fialu? Na konci vojny bol v internačnom tábore v Palestíne a odtiaľ ho potom spojenci po dohode s československou diplomáciou vydali v apríli 1946 do Československa. Fiala bol aj zapísaný na listinu vojnových zločincov z československej strany, čiže musel mu byť jasné, že vydanie do Československa bude postavený pred súd. No a ešte predtým, samozrejme, ako začal proti nemu proces, tak vystupoval ako svedok práve v tom spomínanom procese proti Antonovi Vaškovi. Samotné vypočúvanie u Fialu tiež začalo potom v lete 1946. Proces potom prebehol vo februári 1947. Ako vystupoval na tom súde? Samozrejme, Fiala sa snažil relativizovať svoju vinu. A takisto sa vlastne stával do pozície, že bol obeť nacistického režimu, že mu viackrát hrozil koncentračný tábor. Za to, akým spôsobom podpísal denník Grenzbote. Je pravdou, že nacistické cenzúrne miesta zakázali na 3 mesiace v 1941 roku holportáž denníka, ale v žiadnom prípade to neznamenalo, že bol nejakým spôsobom ohrozený na živote a že mu hrozil koncentračný tábor. To bola ináč klasická výhovorka mnohých nacistov, mnohých páchateľov s tým, že jednoducho napríklad veľká časť ľudí, ktorí slúžili v Einsatzgruppen alebo v poriadkovej polícii a boli účastníkmi masových poprav civilistov, predovšetkým židov na území Sovietskeho zväzu, tak tvrdili, že jednoducho nemohli odmietnúť rozkaz, pretože by im hrozilo za to koncentračný tábor po prípade smrť. Ukazuje sa, že tí ľudia, ktorí to tak spravili, tak im prakticky nehrozilo nič, jedine, že boli preložení na nejakú inú pozíciu. Čiže táto jeho obhajoba stála na vode. Aký dostal potom trest? Tak Fiala sa samozrejme snažil prezentovať ako altruista, ako človek, ktorý nezišne poskytol pomoc západným spojencom a neviem čo. No a samozrejme, dostal 10-ročný trest, nastúpil na výkon trestu a čoskoro
sa začalo o ňoho zaujímať Československá štátna bezpečnosť. On dokonca vypracoval pre EŠTB rozsiahly elaborát, kde píše o tom, ako by sa im vlastne mohol hodiť do tých ich služieb. Takže asi aj to celkom svedčí o tom jeho charaktere. Existuje rozsiahly spis, ktorý je v archíve UPN. Sa snažila ho EŠTB nejakým spôsobom konfrontovať s tým, čo hovorí, či si teda nevymýšľa. Pomáhal EŠTB pri rekonštruovaní sieti Sicherheitsdienstu a takisto Abveru na Slovensku v období druhej svetovej vojny. Aj keď EŠTB mu úplne nedôverovala, nakoniec sa EŠTB, respektíve Československá rozviedka, rozhodla, že po odpíkaní trestu naverbuje ako agenta a so spravodajským poslaním ho potom vyšle do Spolkovej republiky, kam potom v priebehu roku 1955 aj vlastne po svojom prepustení odchádza. Aký bol jeho život v Spolkovej republike Nemecko? Vieme, že ono stále tam prebiehal ako keby nejaký proces alebo snaha vyrovnať sa s tou svojou minulosťou a prebiehali tam ešte procesy s nacistami. Padol do hľadačika spravodlivosti, ak sa to tak dá povedať, aj samotný Fritz Fiala, alebo nie? Západo-nemecká justícia nemala veľkú chuť sa nejakým spôsobom vyrovnávať s nacistickými zločincami. V podstate to bola pre justíciu akási len povinná jazda z donútenia, aby teda stíhala nacistických zločincov. Bolo zavedených veľa trestných stíhaní, ale len zlomku z nich bola vznesená obžaloba a ešte menej sa týchto prípadov potom dostalo pred samotný súd. Samozrejme, trošku pre tú laickú verejnosť možno skresluje ten pohľad na to, napríklad tie osviečinské procesy, ktoré sa konali vo Frankfurte nad Mohanom v 60. rokoch a ďalšie procesy, ale to bola naozaj špička ľadovca, že množstvo páchateľov, či už naozaj skutočných, alebo potom páchateľov od písacieho stola. Samozrejme, to prežili bez akejkoľvek újmy. Proti niektorým bolo vedené stíhanie, proti niektorých si teda justícia absolútne nevšímala. V prípade Fialu to bolo tak, že sa dostal do hľadačka justície, bol vypočutý ako svedok v stíhaní proti Francovi Karmazinovi začiatkom 60. rokov, Mníchovským štátnym zastupiteľstvom, aj proti jemu samotnému potom Bonské štátne zastupiteľstvo začalo stíhanie vo veci napomáhania vražde, no ale v 63. roku uzavrela s tým, že v tomto Fialovom prípade sa skutok nestal. Čiže to bolo uzatvorené a potom už vypovedal Fiala len ako svedok práve v prvom osvienčinskom procese. Nie priamo v súdnej sále, ale bol vypočutý ako svedok a potom bol ešte vypočutý ako svedok znovu v stíhaní proti Francovi Karmazinovi a potom proti Friedrichovi Bosshammerovi na prelome 60. a 70. rokov. Samozrejme tam už vedel, keď bolo stíhanie proti nemu zastavené, hlavne teda pri tej výpovedi v súvislosti s Bosshammerovým stíhaním, tak tam si už fabuloval, vymýšľal doslova také veci, že človek je to číta, tak sa mu až rozum zastavuje. Čím si vysvetľujete, že si takto vymýšľal mnohé tie veci? Tak vyšetrovatelia o tých reáliách na Slovensku nemali ani poňatie. Pretože ten Bosshammerov prípad nesúvisel nejak so Slovenskom, takže tam mohol narozprávať, čo chcel. Samozrejme, stíhanie proti Karmazinovi bolo opatrnejší, pretože tam už tí vyšetrovatelia, keďže ten prípad sa vyšetroval už 10 rokov, v 80. roku, keď v marci vypovedal, tak tam už musel byť samozrejme opatrnejší a vedel, že vyšetrovatelia už sú znali matérie a musí si dávať pozor na slova. Aké boli potom jeho osudy ďalej? Lebo mňa tak veľmi zarazilo, keď som čítala vašu štúdiu, že to vyzerá ako keby dožil ako ctihodný občan. Tak čo bolo s ním ďalej a ako sa na neho pozerala možno nemecká spoločnosť? No, Fiala pravdepodobne nepracoval len pre československú špionáž, ale pravdepodobne mal aj poverenie od Bundesnachrichtendienstu, od špionáže Nemeckej spolkovej republiky, ktorá úzko spolupracovala so CIA. Ale tam je to, ja osobne som teda tie spisy nevidel, už pred viac ako 2 rokmi som žiadal archív BND o sprístupnenie, doteraz som nedostal
žiadnu odpoveď. Vieme, ako žil potom, lebo on sa stal dokonca členom takého exkluzívneho spolku západonemeckých novinárov. Mal možnosť spraviť novú kariéru novinára, dokonca sa dostal do prestížnej Bundespresse Conference, čiže bolo združenie novinárov, ktoré mohlo informovať vlastne z prostredia bonskej vlády. V súvislosti práve s Eichmannovým procesom, keď sa jeho meno objavilo, tak mu bolo pozastavené členstvo v tejto organizácii, ale len dočasne potom koncom 60. rokov mu bolo znovu obnovené a pôsobil ako korešpondent denníka Saarbrücker Zeitung v Bonne. Tie ďalšie osudy nie sú príliš známe, dokonca sa mi ani nepodarilo vypatrať, kedy zomrel. Pravdepodobne ešte niekedy koncom 90. rokov podľa všetkého žil, ale naozaj sa neviem dopátrať k tejto informácii. Pozeral som takisto aj centrálnu kartotéku centrále Štero v Ludvíksburgu, tam sa tento údaj nenachádza. Netuším, že či by bolo vhodné kontaktovať príslušné úrady v Spolkovej republike, ale vzhľadom na GDPR smernicu je otázne, či by som sa k tomuto údaju dopracoval. Ale samozrejme, to nie je až tak relevantné. Pravdepodobne už ten človek je po smrti. Čiže ak sa to tak dá povedať, on sa nedočkal nielen toho odsúdenia podľa práva, ale ani nejakého morálneho odsúdenia spoločnosti, lebo predpokladám, že tá nemecká spoločnosť netušila, že kto je ich sused, a on žil, myslím, v Bonne. Žil v Bonne, na Stauffenbergovej ulici a jeho meno nejak v Nemecku nebolo nejak pretraktované. Viete, to bol jeden z mnohých bývalých nacistov, alebo teda podporovateľ nacionálneho socializmu. A takých tam bolo desiatky, stovky, tisíce, takže ako v tomto kontexte to bola akože viac menej bezvýznamná persona. Ale z toho nášho hľadiska, samozrejme, keď sa to na to pozrieme s tým odstupom tých rokov, tak sa to javí trošku ináč. Počúvali ste podcast Odkrývanie, ktorý pripravuje denník SME v spolupráci s dokumentačným strediskom holokaustu. Naším dnešným hosťom bol historik Michal Švarc z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied a hovorili sme s ním o autorovi nacistickej propagandistickej reportáže Fricovi Fialovi. Ak sa chcete o Fialovi dozvedieť viac, odporúčame vám knihu Odhaľovanie Shoah, kde nájdete o tejto takmer neznámej postave jeho štúdiu. V tejto chvíli sa už lúči aj Soňa Ďarfašová. A s novou témou sme tu už o 2 týždne.